Čad, Anča, kde si zatelklo? Dobre vieš, akú sme si robotu na dneska naplánovali a ty sa tulgáš celvo do poludnia. Ani katu z marovnín to. Kedy ho porobíme, ženy Božie? Ale mne šomroc, telko. Nie som ja vina, že bovde bolo telko veľa ľudí, ako keby zadarmo delili. Taký bol šor, že sme sa do boudu skoro nespratali. Anča, nevymýšľaj. Dobre vieš, že sa nerozprávaš s tvojím paľom. Vrav pravdu, kde si bola. Ale na kto ostane medzi nami? No. Bola som u Jule. A čo? Volala ma na telefón, že má patálie a že chce, aby som jej poradila. A čo sa jej stálo? Strašnovo. Chudá ako trlica. Ani cici, ani riči. Bľadá ako smrť. A oči vyrevané. Dobre, že jej nevypadnú. Hospodinčok, pomáhaj. Ja, Julka, mátka moja, kedy tak veľmi ochorela. Ale veď je ni chorá. A čo sa jej stálo? Či zomiera voľa kto? Istotne, Ďuro, jaj chudačisko, ledve prepletal nohami, keď som ho videla, jaj taký dobrý človek to bol, jaj čo sa mu len porobilo. Jula na veky paničku vyhrávala, ve sa napatí chudák popri nej. Zuza, prestam, Mišo nezomiera. Nezomiera? A čo? Ale na kto ostane medzi nami? Jula si myslí, skoro si je istučičko istá, že sa Mišo sfrajerčil. Sviniar, starý darebák, ve sa tá napatila popri ňom a von teraz tak? Anča, a Vieskerov sa zdal? No, ale na kto ostane medzi nami? Jula si myslí, že s Ilou Bockovou. S tou, čo býva skonča humna? Súka Ena skazená. Čakaj, keď jej muž zbadá. Jej muža dobre poznám. To ti je taký skupánisko, že by nikomu ani pohár v vode zadarmo nedal. Jaj, čakaj, keď zbadá, že sa muže mu Ila delí poza humna zadarmo. Bude Sodoma s Gomorou. Anča, a ako Ila zbadala za tých dvoch? Vystrihla ich na hrbe? Nie, a nemôžem ti tu na ulici. Aj, veď, poď. To ti takto bolo. Mišo poslal Julu na plac oreche popredať. Ešte sa čudovala, že skede im telky oreche, keď oni dávno povyberali. A mala šťastia. Prišla trgovkyňa a všetké je razom pokúpila. Tak sa ponáhľala domov, vidieť, či nemajú ešte. Zínde ona, a má čo vidieť. Na dvore rozmetanie papuče. Pred dverami rozpáraná košeľa a v kuchyni roztrhanie nohavice. No tým dvom sa hábalo. Čo bolo ďalej? Jula sa naľakala, že čo sa stálo, keď v tom počuje Miša ako zo spálni stene. Stene? Do telefónu. Do telefónu? No Zuza, si hluchá. Tá zováral sa s voľakým na telefón. Vraj, uf, jaj. Ako stenou? No, jaj. Vravím ti, pajtáš, len čo Jula odišla z domu, chytro som sa ponáhľal do humna. Koval som sa za čokot. Dobre, nikde ho nevidím. Chytro som zdrapil tú jeho starú spodorecha. Dobre som si ju nacentroval a začal som sa pendrať. Jaj Bože, hospodinčok, v humne. Vyložím jednu nohu, vyložím druhú nohu, pritisnem, obkročím nohami, nachytro ošacujem, či ju lepšie z predku, či zo zadku, či z boku. Zodvihne halát a začnem hordou. Čo? Távan som už bol završoval, keď tá podo mňou sa začala triasť vrzgať. Rozčapila sa a ja taký zafúčaný, aj uznojený.
Čo? Julu potom začalo píchať do srdca. Vybehla na dvor a rozrevala sa. Strašne sa bojí, čo teraz bude. Mišo sa vraj potom oholil, navoňal, vyobliekal do novej košely a nohavické rielem na pohrab nosí. Odišol, nevie vôbec, kde je. Sedí s mojím Janom u penzionérov na prednášky. Ako vieš? Viem, lebo mne nehučí v ušiach, keď sa mi muž rozpráva na telefón, ale dobre počúvam, čo sa rozpráva. Povedz Jule, aby bola na pokoji. Muž sa jej nefrajerčí. Ako vieš? Viem. Rokami ho ohovára, že mu posadil orech na sklad a ten mu drží nad vinicou chládok. Tak, aby si voľako škodu vynahradil, vieš, ale na kto ostane medzi nami. Teraz pod jeseň poobíjal oreche. Tak ty je Jula predáva. Ale ani tomu nebolo dosť. Keď zbadal, že Jula odišla na pľac s orechami, zbehol do humna, zobral tú starú lojtru spod orecha, oprel ju o halus a začal píliť. Hordou, hordou. A ako mixoval pivkou, lojtra sa mu rozkyvotala, halus sa zlomila a lom ostal vyseť na haluzi. Kým sa trepal dol, rozriapal si rukávy na košeli. Odjedol, kopol do pívky, ktorá sa mu prevrátila a rozriapala mu nohavice. No ale, čo teraz robí u penzionérov? Bojí sa, že ho sused bude súdiť za zlomenú lojtru. Tak telefonoval môjmu, aby mu ten poradil, čo má robiť. No a ten mu poviedal, aby ušol medzi svet. Že ak príde do súdu, nebude mať za to dôkaz. Zuzá, a ty sa ani nepáliš, čo máte novo? A čo takvo? No le mne, tajtelko, ve sa o ničom druhom dedine nerozpráva, len ako tvoj Jano s Julinim Mišom do politikov prešli. Sedia vraj na prednášky, vyobliekaní v prvom šore. A tak diskutujú, že nikto od nich doslova nemôže prísť.